Takže čaute, čaute, ja som Andy a vítam vás na mojom kanále AndyGamer.sk. No a dnes opäť pokračujeme za nášho srandovného ožrana Trevora. Úplne je na mol, chodí úplne krivolako. No nejde tu má auto, super. Neviem, či by v takomto stave mal vôbec riadiť, ale... No uvidíme. Každopádne v minulom dieli sme sa vlastne s Trevorom zoznámili. Je to taká ďalšia nová postavička, ktorá nám pribudla v GTA 5, okrem Franklina a Michaela. Takže máme tu aj Trevora. Splnili sme za ňoho nejaké misie v minulom dieli. No a dnes budeme pokračovať. A pôjdeme na ďalšiu misiu za Trevora. No s Trevorom je sranda, no. Je to zaujímavý týpek. Tak, tu to odbočíme. Toto je jeho dom? Čože? Trevorov dom. Super. Takej chatrčí iba býva. Asi je to jeho dom, no. Úžasné. No. Them bikers. After you killed Johnny K? And they damage my stuff, huh? They smash up my home, damage my soul. This statue here of impotent rage, this fucking meant more to me than Johnny K meant to anyone, and they smashed it. Those pathetic midlife crisis, hog riding, shaven headed, fruity leather, chapped wearing fucking assholes. They're assholes, Trevor. They are. They're chap-wearing assholes. Wait, you little shit. Whoa. Hey, Michael fucking Townley, right? Bitch wife, two kids, 45. Find him. Los Santos is a big place, Trevor. There's lots of people. You are fucking useless. Huh? Find out who did that fucking robbery, all right? And if Michael Townley lives there, or anyone matching his description, I'm gonna kill you and your fucking cousin. Am I being clear now? Yes, Trevor. Thank you. Wait. Now smile. Yeah. Uh-huh. Right? That's better. Run along. Now, Ron. Shall we go? Cannot believe that they fucking destroyed my statue of impotent rage. The cheek! Huh? The fucking cheek of it. I gotta see no. Trevorovi trošku motorkári zrovnali dom, no. Spravili mu trošku poriadok. Zoberieme si štvorkolku. Chcel som tú modrú, ale ako... To musí byť Trevorov štýl, že on si vždy vezme tú najhnusnejšiu vec, samozrejme. Ale ako nie je zlá. Len je v červenej farbe, no nevadí. Dobre, tuto máme odbočiť, super. Dostali sme hodiny. No, super. Ammunition, takže pôjdeme kupovať asi nejakú snajperku. Keďže chceli, by sme kúpili nejakú snajperku. Tak. Melvin, how you feel about brand synergy, huh? TP Industries. That's the rifle I need. Dobre, sniper rifle, super. Takže, aha, máme dostať... Advanced scope for the sniper rifle. Takže skúsime to takto. Sniper rifle. Aha. Takto. Advanced scope. Dobre. Tak. Máme. Super. No a ešte prvne, až pôjdeme tam pozabíjať motorkárov, tak kúpime si určite vestu. To musí byť vesta je nutnosť. Dobre. Jak si málo. Počkať. Aha, my sme mali úplne tú najlacnejšiu, tak si kúpime túto. Super. Máme trošku viacej vesty, dobre. My sme kupovali vždy iba tú najlacnejšiu, no paráda. Jasne, uložíme si to. Tak. Máme ísť za Ronom? No, určite. Však tam ideme. Tak. Že má zbraň, no. Ešte, že nás nikto neodpočúva cez vysielačku, by si pomysleli, že...
Preboha, že má zbraň, čo chce Snu asi robiť, no? Nejakí policajti, keby nás odpočúvali, to by bolo úplne super. Dobre. Máme ísť na vodnú väžu, super. Zásobník vody, paráda. Úplne na sám vrch. Ale máme tu aspoň dobré krytie, no. Máme dobré krytie, no. To sa oplatí. Dobre, tak. Tak, najprv dáme dole svetlá. Tak, kde je? Však ho nevidíme. Počkať, tam je nejaký týpek, ale kde je? Musíme ho nájsť. Počkať. Tak. Odstrelíme mu toto svetlo. Dobre. Počkať, pozrieme sa. Aha, už sme ho našli. Dobre, už ho vidíme. Dobre, už sme ho dostali. Tam bol skovaný svinia pod schodama. Úžasné. Prebijeme zbraň. Oh, ide auto tam. Super. No, takže máme počkať, kým vylezú von. No, to bude rozumný nápad. Ich potom odstreliť. On tam tak chilluje stále za tú dodávku, super. No, už prichádzajú. Ešte, že ho nezbadali, no, s tými svetlami, by zasvietili na noho. Počkáme, že kým vylezú von, že máme ich zastreliť až potom. On je iba jeden, fakt. Dobre, už to máš za sebou. Tak, prichádza tam ďalší. Dobre, ďalší je dole, super. Ďalší je dole. To je všetko. Dobre. Skoro ho našiel, spustil alarm, poplach, no. My sme ho zabili skôr. Počkaj, máme sa vrátiť na vodnú väžu, ja že máme ísť už za ním. Počkaj, prichádza tam niekto ďalší. Aha, to je, dobre. Bum. Super. Dobre, ďalší je dole. Paráda. Tak, umiestni tam tú bombu, super. Odpál celú cisternu. S plynom, alebo s čím to tam je. Tak. Krása. Dobre, sme ho odstrelili. Úplne super.
Zabili sme pilota. Super. Paradička. Máme ísť za ním, no. Ideme pomôcť Ronovi, super. Dobre. Kde je? Odpalili sme ešte aj tú nádrž. Dobre. Ďalší je dole. Dobre. Super. Ešte. Sakra. Vylez. Dobre. Wow. Dobre, ďalší je dole. Ešte. Sú tam kolky pre Boha. Dobre. Pozabíjali sme ich skoro všetkých. No, trafili na pneumatiku. Super. Počkať, ja si od nich poberiem zbrane. Pretože... tých zbraní nemáme úplne veľa. Tak. Ešte tu je niekto, kto má zbraň? Super. Dobre. No, máme celkom slušnú zásobičku zbraní, takže ideme do lietadla. Skoro. Ešte, že sme nevleteli pod tú vrtulu, že by sme sa rozsekali. No, tak. Dobre. Dobre, ďalší je dole, super. Dobre. Oh, sakra. Dobre. Čože, ty kokos, nás zabili. Ako tak sa nám dobre darilo, ty vole, oni nás zabijú. Dúfajme, že to bude od toho lietadla. Ten checkpoint, že nebudeme musieť ísť. Áno. Dobre. Super. Wow. Dobre, ďalšieho sme zabili. Super. Auto prichádza, dobre, zabili sme vodiča. Super. Paráda. Dobre. Ďalšieho sme zabili. Paráda. Dobre. Aj na motorke. No. Tak. Vypadá to byť čisté. Čože on skáče počas jazdy úplne z lietadla. Úžasne. Čože my ideme pilotovať lietadlo? Sa prichytil na krídlo. Úžasné. Tak. Kokos. Zlietni. Tak a letíme, super. No. Toho z krídla zhodíme. Počkať. Super. Dobre. Úplne sme ho odhodili z krídla. Paráda. Len hlavne teraz nehavarovať s tým lietadlom. Tak. Canadian cousins.
Počkať. A ktorým zdvíhame podvozok, to by som rád vedel. No my letíme aj s otvoreným podvozkom, ako... No, mohli by sme ho aj zavrieť, ale... No to toľko snad preletíme aj... Aj s otvoreným podvozkom, to je v pohode. Sice... Oh. Ty vole, to je tesné. Nikde hlavne nenaraziť. Dobre. Tak, celkom ako parádne, no. Zatiaľ sa nám darí. Ako pokiaľ to nenapálime niekam do skaly. Tak to bude úžasné, alebo do stromu. No, máme letieť nízko, lebo sa nachádzame práve vo vojenskej zóne. Aby nás nezaznamenal radar. Ale musíme letieť tak, aby sme sa nepotopili aj s lietadlom. Dobre, doručili sme zásielku. Kto vie, čo tam bolo v tom lietadle, ale... Niečo určite dôležité, keď sme mali kvôli tomuto lietadlo ukradnúť. Super. Hlavne nikde nehavarovať. Dobre. Tak, opatrne. Tu lietame pomedzi hory, super. Ako konečne poriadny prostriedok, čo sa týka ako dopravného prostriedku, si z niečo Trevor zvolil normálne konečne, aspoň lietadlo. Tak, opatrne. Ešte s tým musíme nejako pristáť. No, to bude trošku ťažšie, ale... To snad nejako zvládneme. Úspešne s tým pristáť. Že to niekde neroztrepeme o skaly. Dobre, R-ko, aby sme zamierili na cieľ. Tak, a už vidím pristávaciu dráhu. Opatrne. Opatrne. Dobre, dobre, dobre. Tak. Úspešne sme pristáli a teraz to ešte máme asi zaparkovať do hangára, áno. Dobre. Tak. Zacúvame to krásne. Restitution for my impotent rage statue? That was a mighty fine statue, Trev. That was a mighty fine piece of plastic shit. But there is no price for emotional attachment. I mean, you might forego your cut to alleviate my heartache. I might? Yeah, I mean, I will. Good idea. We don't have time to dwell on that now. Because we got more runs, Ron. If there is one thing that they need south of that big fence, it is guns. Trevor Phillips Industries. Technical expertise. Hmm? Managerial innovations. Unstoppable. Oh, that's right.
Now go. I need to meditate. Or masturbate. Or both. No, takže si môžeme kúpiť aj hangár, čo je úplne super. Paradička. No, že označené veci biznisom majú vždy taký znak doláru, kde sa dajú kupovať veci ako garáže a rôzne domy, takže paradička. Takže vlastne splnením tejto misie si môžeme potom už kupovať rôzne budovy v GTA 5, čo je úplne super. Úžasné. Sice bola to taká zaujímavá misia, trošku náročná, hlavne s tým lietaním, pretože mám to nastavené pomocou myšky, ovládam lietadlo, takže je to fakt zaujímavé. No paráda, misia splnená. Že nervózny Ron sa to volá, super. No, od Rona nám prišla dokonca teraz správa, takže pozrieme si na telefóne. Máme mu zavolať? Zavoláme. I really feel we're close to a breakthrough, Ron. I hope so, Trevor. I really do. But I'm a little worried. Of course you are. I mean, we've been here before, on the cusp of a big deal. Then, well... Well, what, Ron? Nothing. No, not nothing. What? What? Don't make me say it a third time. Well, someone always upsets you. So you're saying I'm too sensitive for this career path? Exactly. You're a tortured soul. That's just what I meant. You know, I think you may be right there. No. Niečo sa nás pýtal, ale úplne neviem čo. Máme tu nejaké auto, ktoré by sme použili? Čože? Aha! Že hangár stojí 150 tisíc, no. A my si ho môžeme kúpiť, ale... Ako, neviem, či sa mi to chce teraz kupovať, keď tak kúpime ešte niekedy inokedy ten hangár. Jedine, že by tam bola nejaká misia, ale to neviem, nie som si úplne istý. No máme tu zase na výber Chinese, alebo tie otázničky, tie by som nechal možno niekedy tak, keď nebudeme úplne plniť misie, pretože to sú také vedľajšie misie, ale máme tu Chinese, no. Super, zase ožratého Číňana, alebo tentokrát už nebude ožratý. Dáme si tam checkpoint a pôjdeme tam pozrieť. Zoberieme si tu takúto buginu. Určite dobrá voľba, super. Konečne Trevor má aj normálnejšie auto, ktoré je celkom dosť aj rýchle, čo je úplne super. Tak, úplne bez problémov. Trošku v protismere obiehame, to je úplne v pohode. Ups. Ešte sa tu zasekneme, no. Sme trošku nabúrali, to nevadí. Ale Trevorovi sa nič nestalo. Trevor je odolný voči nárazom. Tak. Za chvíľku nás čaká ďalšia križovatka, úplne super. Ale ako parádne auto, no. Jediné, že... Čo nás toto auto neochráni, je dážď, pretože nám môže začať pršať a úplne zmokneme v tom aute, pretože tá platená strecha, ktorá je na tom aute, nevypadá nejak dôveryhodne. Ale zas, rýchlosť má toto auto veľce dobrú. Kde to máme zaparkovať? Asi tuto donútra. Dobre. Tak. Asi hore po schodoch. To tak vidím, že máme ísť. Alebo ani nie. Kde vlastne máme? Alebo to bude niekde z predku. Ty kokos. Úplne na ten vozík sa napleští, ty kokos. To je úžasné. Akože ideme skočiť a napleštíme sa na vozík. Auto necháme vzadu. Sa mi toto nechce teraz celé obiehať autom. Pôjdeme tadiaľto spredu. No jasne. Dúfajme, že nám ho nikto nezoberie to auto. Chang, spreadsheet.
Let's head outside and talk terms. La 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 la. Quiet in. Gentlemen, I think I have proved that my organization can handle weight. And I think I've proved that my organization is a reliable supplier. In short, it's you and me. Now give me some of that goddamn axe. I'm afraid we want to go down a different path. What? We want to explore other opportunities. Shut the fuck up! Our boss, Mr. Cheng's father, wants something a little larger. We want to move drugs, perhaps guns. This is my life's work. I mean, since I was a little kid, I dreamt big. You know, I've always wanted to be an international drug dealer and a weapons trader. All right, so I'm begging you. Let's make this happen. I'm very sorry. You're sorry? You're fucking sorry? I just spilled my fucking guts out to you, and you say to me you're sorry. Who are you working with? Hmm? Who? I'm not at liberty to say. Oh, no, no, no. You're at fucking liberty. In fact, I'd say you are obliged. Who? Fucking who? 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 The O'Neill brothers. The O'Neill brothers, huh? Yeah. You shitting me? No. Because those fucking O'Neill brothers, I hear a little birdie telling me that they have a bit of a problem, since one of them's gonna have to be surgically removed from the skull of the other. Fuck you guys and fuck them! Presne. Ako som spomínal na začiatku, Trevor je násilník, proste to sa nezmení. Oplieskal mu hlavu o múr úplne v pohode. Kde sme nechali to naše auto? Úplne nasratý. Kokos ho tam oplakáva. Počkaj, on ho zabil, alebo on žije? On žije, tuším, no. No, nevadí. Necháme ich žiť, no Trevor už spôsobil dosť problémov. Tak, tu máme tu našu buginu. Zoberieme ju. Tak, a ideme. Tak iba sa nám to potvrdilo, ako sme aj na začiatku videa hovorili aj teraz. Trevor je násilník, to sa nezmení. Vždycky ho niečo naserie a niekoho musí zmlátiť, zabiť alebo niečo také. Takže ako úplne sa líši od našej party, no. Niekto nám volá. O'Neill. Super. Wow, to je nejaká farma tuto, alebo čo to tu bude? Lebo niekde len tak pod mostom budeme stáť. Takže máme sa dostať na tú horu? Super, dobré. Tak. Úplne bez problémov. No asi ich budeme musieť postrieľať. Just spoke to that maniac Trevor. He's coming. Get down to the meth lab to protect it. Right. I hope he don't get through these idiots, but we know they're idiots. Come on, let's go see them Chinese fellas. No, dostali tip, že maniak Trevor prichádza. I don't know how I'm gonna do it, but I'll kill the lot of you and I'll torture tak. Your cookhouse. Najprv zabijeme asi ktorého. Najprv tohoto, potom tohoto, super.
Potom zabijeme tohoto, potom zabijeme tohoto. Dobre. Potom zabijeme na jednu ranu obi dvoch. Dobre, ďalšieho. Super, ďalší. Je tam ešte vôbec niekto? Vypadá to byť celkom čisté, ale... Ako nebol by som si tým úplne až tak istý. Ešte popozeráme okolie. Či tu niekde niekto nie je, ale vypadá to byť úplne v pohode. Zoberieme si karabínu, super. Karabín rifle. Tak. No a pustíme sa ešte do dočisťovania tejto farmy. No. Toto to vypadá byť čisté. Zobrali sme si nejaké zbrane. Super. Vypadá, že nikto tu nie je. Oh. Niekto tam je. Oh. Ty vole. Už idú po nás. Super. Paráda. Dobre, ďalšieho sme zabili. Ty vole, tých tam je. Tak, ukáž sa. Je mŕtvy? Nabijeme zbraň. Už zomrel. Asi na následky vykrvácania. Určite. Dobre. To budú asi všetci. No ešte tam je jeden, ale... Dobre. Poďme na to. Dobre. Dobre, tam je jeden v okne. Super, už nie je. Dobre, už sme ho zabili, ešte je tam jeden. Dobre, a ešte jeden vnútri. Ukáž sa. No nič, nabehneme donútra. Tak kde si? No, si tam blízko. Vylez. Nech tam môžem zabiť. Dobre. Ďalší je dole. Nabijeme zbraň. Super. Aj toho sme dali dole. Jasne. Tam niekto je. Bože, Trevor. Ty vole, oni tu majú hotové laboratórium. Dobre. Super. Vypadá to byť už čisté. Pozrieme. Áno. Trošku sa zabavíme, trošku im to tu zničíme. Super. Však máme nábojov dosť. Trevorov štýl, jasne.
Musíme toto trošku zničit. Dobre. Oho. Máme to tu podpáliť, no super. Tak, krásne to tu zapálíme. Celé laboratórium zhorí. Nikto nič nezistí. A dokonca tu je lekárnička, to si zoberieme. Dobre. Úžasné. Paráda. Zametieme všetky stopy. Tak. To sa musí. Nádhera. Počkať, ešte ho polejeme trošku benzínom. Nech dobre horí. Áno. Dobre. Zoberieme si. Stačí aj deviatka. Tak. Tak, pekne hor. Nech to pekne zhorí. Super. Wow. A laboratórium spraví bum. No. Celý dom. Pekne ho Trevor zmasakroval, no. Úžasne zlikvidoval úplne celý dom. Nejaké bomby sú tu. Môžeme ich odpáliť, bude sranda. Tak. Úžasné. Misia splnená. Zničili sme im dom. No, skôr výrobnú na drogy sme im zničili. Dá sa to aj tak povedať, že zničili sme výrobnú na drogy. Trevor ju zničil, no. Narušený magor. Ale úplne v pohode prácička. Trevor to zvládol úplne na jedničku. Že paráda. Tak ako keď aj Trevor je občas divný, ale... Ako keď si má urobiť svoju prácičku, tak ju spraví vo veľkom štýle, no. Trevorov veľký štýl. Trevor má zvláštny vkus aj na výber vozidiel, ale... Keď už má niečo spraviť, tak... To musí byť už vo veľkom štýle, no. Úplne vyhodili sme celý farmársky dom do vzduchu. Takže ak sa vám videjko páčilo, ohodnoťte ho lajkom. No a toto by bolo z dnešného dielu všetko. Takže ja sa s vami lúčim, no a pokiaľ nechcete prísť o ďalšie nové zaujímavé videjka, tak si ho na mojom kanále určite odber. Čaute!